Chodíš do ženy, so mnou nechodím do žiadnych pubov ani klubov. Dopotený som a kokot. To už si teraz najebaný? Hej, ja už A to ideme tryhardiť? Najebaný? Počkaj, takže počúvaj, takže máme exnúť toto víno a ísť si pre ďalšie, hej? No. Ľudia, mám to exnúť a ísť si pre ďalšie? Jednotku do chatu, kto si myslí, že áno? Počúvaj ty kokotko, Nič. však ty si bol v obchode a tam tie posledné patoky, čo ostali z vína, to ti zliali do jednej flašky a teraz to piješ. No však to je to najsilnejšie, ty kokot. Z toho sa nemôžeš ani najebať, ty kokot. To je to Áno, najsilnejšie. poďme to pozývať rýchlo. Však pozri, aké tlaky v hlave. Michal. Však pridaj si ma Ale na však Facete. mám tu 80 žiadostí, kým ťa nájde. Já vám dám invity, ne? Jo, já tě nemám, tak si... Zlodějček, more. Vyřeš si to nějak, Saskon. Zlodějček, pridajte si ma, ty kokot. Aký tam máš nick? Zlodějček, teraz som to... Eva, Áno, prepač. Prepač, hotovo. Si do tam. piče, dojdem na Trnavské byto. Ale... Ale brata má takého podivného, no. Dajte mi invite hneď. Nemám. Som v piči, Michal ťa ja som pozve. najebaný jak kokot, chlapci z jedného pohára do piča, som nemal ísť ani sem. Mám, pozývam ťa rest. Škulavec, ty, to čo nejaké na šikmu, nie to jak na šikmu? To čo je ty kokot? Prečo na šikmu ten obraz? Čo sa stalo ty kokot? Aha, Jebe ti? To som nafetovaný či čo? Ten je ale no zapnutý. tak. Ja neviem čo mám robiť, ja som to pixel ty kokot. Ideš long, Michal? Čo mňa to odjebalo, mám 5 promile z desi vína ty Ježišmaria. Ľudia sme piči. Že zajtra je ten večer, čo ideš hrať v Zlave. Čo si povedal? Že ten večer, čo ideš hrať. No. Chcel si, chystal si sa. Nic nekupujte, No. pojďte to vyhrát. Z hlave je zajtra. Až tam prišlo chudol. Kokot Á. nemá sa vykuchtať. Čo si zajebal ty hnusníkové, ja pichnem tým nožom vyjebaným. Neprerušuj ma. Čo ti jebe, ja som nič nepovedal ty kokot. Long idu. To tu beha, ide Oskar. S 9 Co? Čo sa kurva stalo ty kokot? Ja som niekoho zabil, nice. Halo? Včera jsem měl 117, jo, mám 40. Čo sa stalo ty kokot, niekto dal donate, ja neviem kto. Počúvaj, čo ti jebe, tu sa rozbil nejaký pohár ty kokot. Počul si to ty priebaný? Počúvaj to ani... Vstúpil som do skla ty kokot. Evo, dáš hľadať? Okej. Počuj, ja som si rozhľadal nohu ty kokot, ježiši krv, čo ti štípe na... Štípe ma noha. Čiže- Mám 20. krvavý stôl, čo za... 20 máš, že? Rest? Teraz som bol pár sekúnd triezvy. Pošleš mi pečku? Teraz som bol pár... Kurva, to je rozjebaný Počkaj. pohár, ty kokot, ja čo mi krváca noha. Ježiš, čo máš štípe noha, ja som tu v skle, ty kokot. Čo? Kde? Na TeamSpeak. Ja som ti to poslala na Steam. Čak, Všetko tu je od krvi zajebané. Všetko tu je od krvi zajebané. Čo ja som na druhom Steame.